Sledujeme vás. Aj vy nás sledujte. Tento týždeň k nám zavíta leto, čo znamená, že onedlho sa pre žiakov zatvoria brány škôl a budú si užívať prázdniny. Ešte stále však školský rok trvá, tak sme sa s kamerou vybrali na predletnú návštevu jednej z košických stredných škôl, mladúčkej 20-ky obchodnej akadémie Polárnej. Škola so znakom sovy sa nachádza v príjemnom prostredí mestskej časti nad jazerom. Vďaka svojej polohe je prístupná žiakom z blízkeho, ale aj širšieho okolia Košíc. Svoju históriu začala písať v roku 1994. Na škole máme v tomto čase zavedené 3 študijné odbory. Ku klasickému študijnému odboru obchodná akadémia. V ostatných 3 rokoch pribudli študijné odbory manažment regionálneho cestovného ruchu a študijný odbor animátor voľného času, ktorý je našim najnovším dieťaťom, dá sa povedať. A určite, že dotvára taký ten tretí pilier odborného vzdelávania, ktoré na škole poskytujeme. Všetky 3 štvoročné odbory je možné študovať dennou formou. Absolventi získavajú úplné stredné odborné vzdelanie s maturitou. Uchádzač samozrejme je prijatý po tom, čo absolvuje prijímaciu skúšku. V našom prípade je to prijímacia skúška zo slovenského jazyka a matematiky. V prípade študijného odboru animátor voľného času je tam namiesto matematiky dejepis. Po úspešnom absolvovaní prijímacej skúšky mu zarátávame body samozrejme z prospechu zo základnej školy a samozrejme z monitora 9 z matematiky a slovenského jazyka. To tvorí súčasť bodového hodnotenia, na základe ktorého sú uchádzači potom zoradení a následne prijímaný a zapisovaný. Tento odbor som si vybrala, lebo v mojom regióne nie je veľa ponúk na zamestnanie, ale skôr v takomto odbore. A myslím si, že to je veľmi zaujímavé a v budúcnosti by som chcela pracovať v hoteloch alebo podnikať v takomto odbore. Podľa riaditeľa Polárky je o štúdium na obchodnej akadémii stabilný záujem. V súčasnosti tu študuje 350 žiakov, teda chlapci tvoria asi tretinu študentov. V porovnaní s minulosťou ich počet stúpol. Určite neprekvapí, že táto škola je voľbou hlavne dievčat. Výučbu tu zabezpečuje viac ako 30 učiteľov. Samotný výchovno-vzdelávací proces vo všetkých 3 študijných odboroch prebieha v novovybavených odborných učebniach. Tých máme na škole 12 a sú dovybavované a permanentne obnovované jednak zo zdrojov Európskeho sociálneho fondu, to znamená z realizácie projektov ESF na škole, jednak samozrejme zo sponzorských zdrojov. Jedným z našich najvýznamnejších takýchto partnerov vzdelávania samozrejme rodičovské združenie pomáha škole vytvárať skutočne kvalitné, moderné prostredie pre samotnú výučbu. Pod názvom spoločnosti nasleduje prepravný údaj, to je doporučenie. Ďalšia časť obchodného listu, Helka. Názov spoločnosti je napísaný správne. Dobre, takže máme celý údaj napísaný správne a nasledujú Nika. Odvolávací údaj. Túto školu som si vybrala, pretože som vždy chcela študovať ekonómiu a obchod. Už od detstva som chcela študovať tento odbor a hlavne cudzie jazyky. Preto som si aj vybrala túto školu, pretože naša škola ponúka 3 cudzie jazyky, anglický, nemecký a ruský jazyk. A taktiež ponúka aj zahraničnú prax v Poľsku, Českej republike a v Rakúsku. Okay, now let's speak about some legends. Music legends, I mean famous musicians. Pardon? Michael Jackson. Michael Jackson, yes, the legend. Or do you listen to? Pop. Pop, okay, what else? Punk? Rock, blues, not very common genre, jazz, okay, good. Vo Viedni sídli naša partnerská firma LKW Walter, spolupracujeme s ňou už niekoľko rokov. Je to súkromná rakúska prepravná spoločnosť v oblasti kompletných nákladok. Ponúka nám obchodnej akadémie
odbornú prax počas 3. a 4. ročníka, samozrejme brigádu počas letných prázdnin a absolventom našej obchodnej akadémie ponúka pozíciu prepravného manažera, manažerky alebo účtovníka, účtovníčky. Škola využíva inovatívne učebné metódy a prostriedky, napríklad projektové a zážitkové vyučovanie či štúdium jazykov prostredníctvom asistenta zo zahraničia. A keďže je dnes rozšírené využívať kvôli vzdelávaniu počítača a internet aj doma, disponuje aj tzv. Virtuálnou knižnicou. V rámci tohto e-learningového portálu a virtuálnej knižnice majú možnosť žiaci komunikovať s učiteľmi, vymieňajú si nielen učebné materiály, ktoré aj naši učitelia tvorili špeciálne pre potreby jednotlivých predmetov v rámci školského vzdelávacieho programu, ale vymieňajú si aj informácie, zadania, úlohy. Takto prebieha napríklad prostredníctvom e-learningu testovanie. Áno, to znamená, že toto dávame do pokladničného dokladu ako príjem. DPH a bez DPH, dobre? Aj slovo, ale Slovom, samozrejme. Haliere sa slovom nepíšu. Takže tam dáme ten text, ktorý potrebujeme, že sme predali výrobky, takže preto nám platia, alebo inkasa od odberateľa a podpis príjemcu bude kto? My. Keďže pokladník prijal peniaze do pokladnice, tak samozrejme, že vy si dáte ako pokladník. Videli ste už niektoré odborné učebne v rámci našej prechádzky po škole. Taká naša najväčšia pýcha je samozrejme určite vybudovaná odborná učebňa podnikovej ekonomiky, cvičná kancelária, odborné učebne cudzích jazykov alebo odborná učebňa ekológie a geografie, kde majú naši žiaci, učitelia možnosť využiť to najlepšie, čo v súčasnosti na trhu je. To znamená klasická didaktická technika, interaktívne tabule a veľmi dôležitý software a softwarové prostredie, ktoré nevidieť, ale ktoré vytvára veľmi podstatnú súčasť odbornej výučby na škole. Skutočne štandardne pracujeme stále v najnovšom softveri, čo sa týka kancelárskych aplikácií. Štandardne pracujeme v najnovšom softveri, čo sa týka účtovníckych aplikácií v rámci našej spolupráce. Žiaci v 2. respektíve 3. ročníku na študijných odboroch realizujú súvislú odbornú prax, jednak v spoločnostiach, vo firmách tuto na Slovensku, medzi našich stabilných partnerov, s ktorými máme bilaterálnu a pokračujúcu spoluprácu, patrí napríklad finančné riaditeľstvo, štatistický úrad Slovenskej republiky, miestna správa, samospráva, vysoké školy, a mnoho ďalších štátnych organizácií, samozrejme aj súkromné spoločnosti, s ktorými rozvíjame dlhodobo spoluprácu a ktorí vstupujú do vzdelávania. Skrz projektov a grantov Európskej únie sa nám darí umiestňovať v rámci súvislej praxe žiakov aj v zahraničí. Konkrétne môžem spomenúť projekt Leonardo, kde už niekoľko rokov po sebe veľmi úspešne spolupracujeme s firmami v Českej republike, kde 2-krát do roka, to znamená štvrtáci v septembri a tretiaci, žiaci 3. ročníka v máji, sú žiaci vysielaní na mobility zahraničné, to znamená odbornú prax alebo stáž, dvojtýždňovú odbornú prax v týchto dvoch termínoch. V tomto roku nám poprvý raz pribudol už aj poľský partner, to znamená, že z Českej republiky postupne smerujeme aj do Poľska. Našou ambíciou je pokračovať ďalej smerom na juh, tak aby sme vedeli zabezpečiť možnosti odbornej praxe pre žiakov manažmentu regionálneho cestovného ruchu a animátorov voľného času, napríklad v nejakom prímorskom stredisku. To je naša ambícia zatiaľ. Zatiaľ hovorím, to smerovanie do tej južnej Európy je celkom isté.
Toto bol nácvik vlastne tanečku a aerobiku na vlastne deň otvorených dverí v rámci odboru Animátor. Animátor voľného času je pre nás študijným programom, ktorý dotvára postupnú orientáciu našej školy smerom k službám cestovného ruchu a teda aj k špecializácii z hľadiska možného uplatnenia našich budúcich absolventov na trhu práce. Podľa vedenia obchodnej akadémie viac ako tretina absolventov odchádza na vysoké školy. Približne rovnaká časť smeruje do zamestnania. V rámci finančných možností sú pripravení aj na začatie podnikania. Po skončení tejto školy by som sa plánovala zamestnať vo našej firme partnerskej, alebo je tam možnosť študovať ďalej vysokú školu. Možnosť je z jednej, že založiť si vlastnú firmu. Ako táto škola nás vedie k tomu, aby sme podnikali alebo pokračovať ďalej na ekonomickej vysokej škole. Na vysokú sa nechystám, ale mám taký sen si otvoriť hotel alebo nejakú reštauráciu, nejaké také. Naša škola je pomerne úspešná najmä v realizácii projektov z Európskeho sociálneho fondu, kde od roku 2009 už realizujeme tretí projekt v tejto oblasti, v operačnom programe vzdelávanie. Celkové môžeme povedať, že sme preinvestovali a vyprojektovali viac ako 400 000 eur, čo je na našu veľkosť školy pomerne slušné. V týchto projektoch sme sa zameriavali predovšetkým na inovácie školského vzdelávacieho programu, a to najmä na odborné ekonomické predmety, neskôr aj na jazyky, v súčasnosti už aj na prírodovedné predmety. Podarilo sa nám vytvoriť množstvo materiálov učebných, najmä pre vyučovanie odborných predmetov podniková ekonomika, administratíva, korešpondencia, účtovníctvo. Najmä vďaka týmto projektom sa nám podarilo zmodernizovať mnohé odborné učebne a vybaviť ich tak novými didaktickými prostriedkami. Aj žiakom tejto školy sa darí v mnohých súťažiach na okresnej, regionálnej aj celoštátnej úrovni. A keďže ide o strednú školu s ekonomickým zameraním, sú úspešní na veľtrhoch a súťažiach tzv. Cvičných firiem, kde každoročne sa zúčastňujeme Medzinárodného veľtrhu cvičných firiem v Košiciach, v Bratislave, a tohto roku sme prvýkrát sa zúčastnili aj Medzinárodného veľtrhu cvičných firiem v Ostrave, kde naša firma Polar Press získala veľmi pekné miesto, ocenenie pre najlepšieho reprezentanta. Študenti si to volia v 2. ročníku. Naša cvičná firma sa volá Polar Press. Je už škoda, že končíme tento rok, lebo v 4. ročníku už sa musíme viacej zameriavať na tú maturitu. Takže. Čo môže študentovi priniesť taká cvičná firma? Čo sa v nej môže naučiť? Môže sa naučiť určite vypisovať pokladničné doklady, určite. Fiktívne pracuje ako s majetkom firmy, máme fiktívny kapitál, všetko účtujeme, takže je to dosť veľa sa dá naučiť v tejto cvičnej firme, áno. Čiže sme veľmi radi, že sa zapájajú do týchto súťaží už aj naši študenti z študijného odboru manažment regionálneho cestovného ruchu, ktorí v tomto roku boli úspešní v krajskej súťaži Honba za pokladmi regiónu, kde získali prvé miesto. Táto súťaž je orientovaná na tvorbu zájazdov pre rôzne skupiny turistov. Síce sa deň otvorených dverí na tejto škole koná zvyčajne vo februári a v decembri, no a pred žiakmi sú prázdniny, teda ich myseľ už pracuje v letnom režime. Ak vás obchodná akadémia zaujala, môžete ju ešte v priebehu júna pokojne navštíviť. Pre menej odvážnych záujemcov o štúdium poskytne ďalšie doplňujúce informácie webová stránka www.polarka.sk. To nevadí. Nebrskám nejako. Dobre, takže môžeme takto zostať. Takže... Nie takže... Dobre, počkajte. Dobre. Takže čo?